Nechávame sa klamať vzhľadom. Mal som dlhé vlasy, teraz som ostrihaný, ale stále som to ja, stále som ten istý človek, ako keď som mal dlhé vlasy. Navyše mám tyľak na nose, ale stále som to ja. Aj keby si natrem tvár bahnom, tak stále som to ja. Naša myseľ si vytvára domnienky a možno aj predsudky na základe vzhľadu. Keď vidíme bezdomovca, môžeme si pomyslieť, že to je opilec. Keď vidíme niekoho v trabante alebo v starom polorozpadnutom aute, tak si myslíme, že je chudobný, ale pritom to vôbec tak nemusí byť. Možno len nechce investovať toľko peňazí do auta, do nového. Odsudzovanie na základe vzhľadu ilustruje jeden pekný príklad. Ide šofér v trabante a stretne šoféra vo Ferrari. A ten šofér v trabante vyzýva toho šoféra vo Ferrari, že poď zazávodiť, poď si dať závody. A ten šofér vo Ferrari sa mu vysmieje, že ha, no dobre. No tak si teda idú dať závody a odštartuje sa a tipnite si, kto vyhral. Ten šofér v trabante. A prečo? Pretože v tom trabante mal silnejší motor. Že nie je všetko také, ako vyzerá. Napríklad tieto jablčka vyzerajú fajne, že? Také sladučké. Ale vnútri môže byť kyselé, keď si zakusne, môže byť kyselé. Ja tiež možno nie som taký, ako vyzerám. Možno vyzerám ako mních, ale možno som úplný satan. Každý deň sa nechávame klamať svojou mysľou a odsudzujeme na základe vzhľadu. A pritom nám uniká skutočná realita, skutočná podstata veci. Nevidíme veci také, aké sú, pokiaľ ich vidíme len na povrchu. Musíme ísť viac do hĺbky, aby sme zistili, aké to naozaj je. Poznám jednu veľmi peknú dievčinu, ktorú mám veľmi rád a zamýšľal som sa, či by som ju mal stále rád, aj keby bola nejaká znetvorená, zohavená, napríklad po autonehode alebo keby mala spálenú tvár. A zistil som, že áno, že ja nemám rád len jej schránku, ale mám rád jej vnútro. A o tom to je, mať rád tie veci kvôli vnútru, kvôli tomu jadru, nie len na základe tej vonkajšej schránky, tomu obalu. Zoberte si nejaký výrobok, napríklad jogurt. Zmení sa ten jogurt, keď sa zmení jeho obal? No nezmení. Stále bude ten istý jogurt, ale len obal bude iný. Takisto ja som vnútri vo svojej podstate stále ten istý, len mám iný účes, mám tyľak na nose a jednoducho mám iný výzor, ale v podstate stále som rovnaký. Sú ľudia, ktorí zvonku vyzerajú úplne krásne, sladučko, milo, ale vznútra sú úplne zhnití, prehnití a... A potom sú ľudia, ktorí zvonku síce nevyzerajú nejak príťažlivo, pekne, ale vo vnútri sú krásni. Nenechajte sa preto oklamať tým vonkajším obalom, pretože veľmi často vás môže oklamať. Veľmi často veci a ľudia nie sú takí, ako sa na prvý pohľad zdajú. Dajte si pozor na odsudzovanie podľa vzhľadu. Dajte ľuďom šancu a dajte aj veciam šancu ukázať ich pravú podstatu. Venujte trošku času a skúste sa dostať do nich trošku hlbšie, aby ste mohli zistiť ich skutočnú identitu, podstatu a aby ste neboli oklamaní ich obalom. Hare Krishna.